Správy televízie Severka. Medzi významnými aprílovými dňami je ten 23. v poradí pomerne málo známy. V roku 1995 ho UNESCO vyhlásilo za Svetový deň kníh a autorských práv. Dátum nebol vybraný náhodou. S myšlienkou podporiť takýmto spôsobom status knihy a upozorniť zároveň na problematiku autorskej legislatívy prišla španielská vláda. V Katalánsku bol totiž zvyk na sviatok svätého Juraja obdarovať ružou všetkých tých, ktorí si kúpili knihu. 23. apríl je však zvolený aj symbolicky ako spomienka na takých literárnych velikánov ako Cervantes alebo Shakespeare, ktorí v roku 1616 presne v tento deň zomreli. Hlavnou ideou tohto dňa je pripomenúť verejnosti dôležitosť čítania a knihy ako základného nástroja vzdelávania. Zároveň je tu snaha vyjadriť uznanie knihovníckej a vydavateľskej oblasti, ale tiež upozorniť na problematiku právnej ochrany tvorcov literárnych diel. Trochu sa to pletie s 26. aprílom, ktorý taktiež patrí ochrane autorstva. Ide o celosvetový deň duševného vlastníctva a v tejto súvislosti aktuálne rezonuje médiami iniciatíva britských umelcov na čele s Paul McCartneym, ktorí napísali otvorený list britskému premiérovi, v ktorom žiadajú, aby sa venoval otázkam autorských práv pri streamovaní diel umelcov na internete a riešil aj otázku statusu britských umelcov po Brexite. Uvoľnenie pandemických opatrení našťastie otvorilo brány aj kultúrnych inštitúcií, nielen obchodov, a tak môžete Svetový deň kníh a autorských práv pokojne osláviť aj vo svojej obľúbenej knižnici.